stačí, ne? Počkaj, natočíš. No, chcel si si To tak priblížil, sakra. Daj úsmev, pošta úsmev, počkaj. Určite. Daj pošta úsmev. Nemená žiadna pošta úsmev. Prečo? poštu. Poštu. Dokým tam budeš ešte? Dokým to budeš poštovať ešte? Neviem, dúfam, že dole. Do konca života. Podaj, ty. Bude dedek. Teraz si vieš, akú dám? Takúto. Poď. Jakú chceš, daj. Tento človek po 7 rokoch takto si bodne. Po 7 rokoch je na ihrisku. 360-ku. Co? 360-ku. Alebo windmill. Windmill. Die Windmühle. Klasiku alebo windmill?